Ahojte všetci znamenie. Aké to je? To. Ryby? Ryby? Nepamätám si. Sorry. Ryby, dáme ryby. Anieli, archanieli, duchovní sprievodcovia, odkaz pre znamenie ryby. Toto je odkaz pre vás. Vy tu máte zase, moji drahí, znamenie ryby, vy tu máte transformácia a také ako taký shift, také jak premena, zmena, áno, vo vašich životoch. A zase, čo ukázalo aj vodnárom, ukazuje aj vám, máte nejaký dar. A ten dar je aj ten inštinkt, taký zvierací, inštinkt ryby. Že viete, sa podľa tohto inštinktu necháte sa tak viesť, viete, že môžete sa nechať viesť tým inštinktom. Ďalej tu máte máte sa uzemniť a máte byť pevný. To znamená, že emócie hlavne, pretože emócie sú veľmi také, že nás dokážu rozhodiť a dokážu nás ako keby vytrhnúť z toho, že potom sme totálne, hej, dole. Takže ryby, vy sa máte uzemniť. Máte, aj najlepšie sa uzemňuje v prírode, niekde v parku, alebo ak nemáte prírodu, tak to ísť vonku niekde v parku, alebo v záhrade, ak máte záhradu. A proste si predstaviť samých seba, že sa zakoreňujete do zeme. Potrebujete sa zakoreniť, potrebujete svoje emócie vybalancovať. Lebo to je pre vás to dôležité. Áno, aby ste mohli pokračovať ďalej a aby ste svoj dar, ktorý máte, a to je ten inštinkt, taký zvierací až inštinkt, aby ste dokázali to, aby ste vôbec dokázali to vnímať, že to máte, taký inštinkt. Čo ešte? Pre znamenie ryby. A vy tu máte vidieť veci z takej inej perspektívy, áno, vidieť veci inak. Možno z iného pohľadu. Možno z vrchu trochu. Možno tak. Vidieť vašu situáciu aj z iného pohľadu, áno. Spadli mi ešte nejaké karty? Ochraňujte sa a obklopte sa ochranou energiou. Volajte Archaniela Michaela na to, aby vám pomohol urobiť shield okolo vás, ak to nedokážete. A ak vy sami, tak predstavte si okolo seba biele svetlo, ako bublinu, kedy sami seba chránite, áno. Oh, Guardian Angel, aniel strážny, ryby. Máte aniela strážneho, ktorý je s vami a môže vám urobiť tú ochranu energiu. Chráni vás, ste 24/7 chránení, nikdy od vás neodchádza. A je s každým. Nie jedno, kto ste. A čo robíte? Proste aniela strážneho máte a ten vám odkazuje, chráni vás. Pozrite, Boh, vesmír, zdroj. Máte aniela strážneho, ryby. A máte aj ochranu, áno. Protect, shield. Boh, Božia sila, Božia moc, vesmír, zdroj, Sky Father, Otec nebeský, je s vami, ochraňuje vás, miluje vás a hovorí vám, že pozrite sa na svet z iného pohľadu, trochu inak, možno pozitívnejšie, možno optimistickejší, áno, že by ste boli. Takže takto, moji drahé ryby, toto bolo pre vás. Ja sa teším, pretože Boh vychádza malokedy takto, takže chráni vás, ochraňuje vás a nemajte obavu. Všetko dobre dopadne. Akúkoľvek situáciu máte. Takže majte sa mi krásne a my sa uvidíme už čoskoro. Pa!